Je piatok 24. február, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Príslušníci polície v Novej Pazove chytili 30-ročného SB kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Policajná hliadka prichytila muža práve vo chvíli, keď predával drogu jednej 39-ročnej osobe a u obidvoch boli nájdené sáčky s materiálom, o ktorom sa predpokladá, že ide o marihuanu. Pri prehliadke bytu SB polícia našla ešte 87,5 gramu materiálu podobného marihuane a dve digitálne váhy. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a bude predvedený pred príslušný súd. V pondelok sa v Bruseli bude konať nové kolo rozhovorov medzi Belehradom a Prištinou. Cieľom stretnutia je, aby obidve strany prijali európsky návrh o normalizácii vzťahov, povedal sprostredkovateľ Miroslav Lajčák. Ako vyhlásil, už sa nemôže strácať čas a tento rok je rozhodujúci, lebo na budúci rok Európu aj Ameriku čakajú voľby. Plán, o ktorom sa bude v pondelok hovoriť, nie je dočasným riešením, ale stal by sa záväzným pre obidve strany. Prezident Aleksandar Vučić dnes prijal šéfa diplomacie Bosny a Hercegoviny Elmedina Konakoviča, s ktorým hovoril o zveľadení vzájomnej spolupráce, európskej ceste celého regiónu a o iných aktuálnych témach. Spolu sa zhodli v tom, že treba realizovať spoločné infraštruktúrne projekty vrátane diaľnice Belehrad-Sarajevo a viac pozornosti by sa malo venovať aj zveľadeniu ekonomickej spolupráce. Presne pred rokom 24. februára ruské médiá odvysielali prejav prezidenta Vladimíra Putina, v ktorom oznámil svoje rozhodnutie začať inváziu na Ukrajinu. Dnes, na prvé výročie od tejto smutnej udalosti, ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský vyhlásil, že tento rok Ukrajinci zvíťazia. Podľa neho prvý deň vojny bol najdlhší v jeho živote a najťažší v novodobých dejinách. V Ukrajine sa dnes na mnohých miestach konali spomienkové podujatia, ktorými si obyvatelia uctili tisíce obetí vojny. Na námestí republiky v Belehrade bolo usporiadané pietné zhromaždenie na počesť obetiam ukrajinsko-ruskej zrážky. Prítomným sa prihovoril okrem iného aj veľvyslanec Ukrajiny v Srbsku Volodymyr Tolkač a povedal, že okrem vojakov zahynulo na Ukrajine takmer 10 tisíc civilistov, vrátane vyše 460 detí. Delegácia obce Osmaci z Republiky Srbskej dnes navštívila našu obec Stará Pazova a tým sa začala vzájomná spolupráca. Dôvodom návštevy bolo to, že mnoho ľudí pôvodom z Osmakov žije a pracuje v staropazovskej obci, povedal náčelník obce Osmaci Radan Sarič. Staropazovská obec kontinuovane rozširuje sieť svojich priateľov, s ktorými spolupracuje vo viacerých oblastiach od kultúrnej po športovú či hospodársku. Obec Osmaci má skoro 6 tisíc obyvateľov a je to najmenšia a najmladšia obec v Republike Srbskej. Nachádza sa medzi Zvornikom a Tuzlou. Vozový park Domu zdravia dr. Jovan Jovanovič z Majstará Pazova sa pravidelne zveľaďuje a teraz je bohatší o dve nové sanitky a tri automobily, od ktorých kľúče dnes riaditeľke Domu zdravia doktorke Svetlane Dudičovej slávnostne odovzdal predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Ide o vozidlá, ktoré budú využívať najmä služba rýchlej zdravotnej pomoci, služba domáceho liečenia, patronážna služba a iné. Spolu s touto donáciou za posledné dva roky bolo Domu zdravia darovaných 11 aut a na to sa z rozpočtu vyčlenilo takmer 40 miliónov dinárov. Nové a lepšie vybavené vozidlá znamenajú aj rýchlejší výjazd do terénu a účinnejšiu intervenciu. Aj keď lokálna samospráva nie je zakladateľom tejto zdravotnej inštitúcie, chápe potrebu vkladať investície do zdravotníctva a je to jednou z priorít obce Stará Pazova. Radinovič povedal, že sa plánuje aj rekonštrukcia Domu zdravia v Novej Pazove a Centrálneho Domu zdravia v Starej Pazove a prisľúbil spoluprácu aj v budúcnosti. S autami súvisia aj pohonné hmoty. Od dnes od 15. hodiny platia nové ceny. Maximálna cena dízlu bude o 3 dináre lacnejšia a nová cena je 191 dinárov. Cena benzínu sa nezmenila, liter stojí 171 dinárov a ceny sú platné do 3. marca do 15. hodiny.
Včera večer sa predsa ale divadla v Starej Pazove zaplnila milovníkmi literatúry a priateľmi i známymi autora Miroslava Macháča, ktorý tu prezentoval v poradí 7. knihu s názvom Sudbine. Macháč sa narodil v roku 1951 v Hajdušici a ešte v detstve sa presťahoval do Starej Pazovy, kde po ukončení štúdia sa venoval podnikateľstvu. Písaním sa vážnejšie začal zaoberať pred 15 rokmi. Píše po srbsky aj po slovensky. Prvú knihu Ľubav na tretí pohľad vydal v roku 2009. Koncom roka 2022 vyšla jeho 7. kniha Sudbine. Bohatý program moderovala Anna Simonovičová, o živote autora a jeho textoch hovorila Andelka Mali. Poviedky z novej knihy čítali Zdenka Papová a Milena Severovičová. V rámci programu sa prihovoril aj Radojko Mrlieš a za vydavateľa, ktorým je Stredisko kultúry Stará Pazova, pár slov povedal Marian Karavla, ktorý zároveň knihu ilustroval. O hudobné body sa postarali huslistka Viera Gutičová a speváčka Jaroslava Vršková-Opavská. V odprezentovanej knihe sa nachádza 28 poviedok, založené z veľkej časti na spomienkach a skutočných udalostiach. Majú bohatý dialog, poprepletané sú humorom, ale aj hlbšími myšlienkami na zamyslenie. Macháč píše o kladných aj záporných ľudských vlastnostiach, o láske, viere, rodine, spoločnosti či predsudkoch. Pozvánka na zajtra večer o 19:30 do Staropazovského divadla. Bude sa tu konať tradičná zuzanská zábava, večierok plný hudby, tanca, spevu a aj humorných scénok. V programe budú účinkovať nielen afirmovaní interpreti zo Starej Pazovy, ale aj hostia z Boľoviec, Lúgu, Aradáča a Báčského Petrovca. Organizátorom je Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Začiatok je zajtra o 19:30 večer a vstupné 300 dinárov. Zajtra v čase od 8. do 13. hodiny sa v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka bude môcť darovať krv. Organizátormi tejto pravidelnej dobrovoľnej akcie sú Ústav transfúzie krvi Nový Sad a Obecný Červený kríž. Vyzývajú sa všetci zdraví dospelí občania, aby si našli polhodinku čas a prišli darovať túto vzácnu tekutinu, lebo zásoby krvi sú na minime. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra v čase od 8. do 9. hodiny ostanú bez elektriny užívatelia v Starej Pazove v ulici Sama Chalúbku. Volejbalistky jednoty Stará Pazova sú pýchou našej obce a ukázali to už veľakrát. V stredu vyhrali nad Rumunskom v prvom zápase polofinále Challenge pohára a revanš zápas ich čaká v Rumunsku na budúci týždeň. Teraz v nedeľu 26. februára budú hosťovať v UBE na veľkom finále pohára Srbska a pokúsia sa presvedčiť obecenstvo, že sú najlepším tímom vo svojej kategórii v Srbsku. Zápas je naplánovaný na 19. hodinu, vstupenky sú beznádejne vypredané a priamy prenos odvysiela RTS2. Sobota bude oblačná, meteorológovia ohlasujú aj dážď, počas dňa občasný slabý a večer sa riadne rozprší. Teploty od 1 po maximálnych 13 stupňov, mierny vietor do obeda pocítime z juhozápadu a po obede zo severovýchodu. Nedeľa bez slnka oblačná, ráno s dažďom alebo možným aj snehom, po obede by malo byť bez zrážok, výrazne sa ochladí, na teplomery bude len od 0 do 4 stupňov a mierny vietor bude fúkať prevažne zo severovýchodu. A na záver ešte meninová rubrika. Piatok Matej, sobota Viktor, nedeľa Alexander, Saša. Títo páni dali bodku za piatkovými správami. Pred nami je víkend, užijte si ho.